Európa 2. Toto nie sú vinice Dolinských. My sme Európa 2, pozdravujeme z Nových zámkov. Ja som si pripravil takú... Ani neviem, že čo to je, že či to je hláška, alebo to je pozdrav, alebo niečo podobné, ale... It von opens odvözlem. Po maďarsky to bolo niečo v zmysle, že nech sa páči, veľa peňazí a že pozdravujem, tuším. Máš 10 sekúnd na to, aby si mi povedala heslo dnešného dňa. 5. narodeniny sa blížia. Haló. Ja som ticho. Len preto. Lebo ja som šípil, že si pochopila, že je to správne. Hurá! Tak blahoželám 5000 eur pred Vianocami, okrem toho 12.12. narodeniny. Všetko najlepšie. Ešte raz tu povedz, aby to bolo počuť. Ste najlepšie rádio. Ďakujeme veľmi pekne a veríme, že maximum muziky bude v tejto domácnosti vyhrávať tak ako doteraz minimálne. A inak toho 13. Zuzi to platí. My sme v Banskej Bystrici na veľkých narodeninách, obrovská roučovka, Kali, Dominika Mirková, ďalší interpreti, všetci interpreti, teda všetci moderátori, aby som bol presný. A ty, ja verím, že sa necháš nahovoriť a prídeš. Jasné. Budeme sa veľmi tešiť. Super, ďakujem, môžem všetci. Jasné. Toto je super. A potom ešte viem, že Jo Eštet a viem ešte, neviem toho veľa po maďarsky.